Piloti, ktorí máte vysoký krvný tlak a nemôžete lietať. Lekári, ktorí máte mať dve atestácie, aby ste mohli operovať, ale nechce sa vám ich robiť, kontaktujte šéfku úradu proti spoločenskej činnosti. Keď vám vydá ochranu, môžete ďalej pôsobiť vo funkciách, aj keď nesplňate základné požiadavky na výkon povolania. Choré? Slovenská realita. Nám takto kážu na ministerstve zamestnávať človeka na funkcii, kde musí mať previerku na prísne tajné, ale ju nemá. Takže Úrad na ochranu protispoločenskej činnosti presadzuje protispoločenskú činnosť. Tento úrad sa zmenil na personálnu agentúru kádrov neschopnej a nekompetentnej slovenskej opozície.